Patríme medzi najrýchlejšie realitné kancelárie na trhu. Rýchlosť je jednou z našich najväčších priorít. Naším cieľom je predávať nehnuteľnosti v čo najkratšom čase a za najvyššiu cenu na trhu. U nás rozhoduje rýchlosť, profesionalita a výsledky, ktoré sú za nami. Sú dostupné na našom portáli, kde máme uverejnené prezentácie a videá z našich nehnuteľností. Výhody, ktoré poskytujeme. Pri financiách je to akadémia, za čo budete odmenení, pokiaľ ide napríklad o poistenie, hypotekárne úvery a riešenie vašich udalostí, či už sú to poistné udalosti alebo zmeny. Sme vám otvorení, máme na to tím, ktorý vám to spracuje ihneď. Pokiaľ ide napríklad o reality, tak v realitách je výhodou, že pri predaji nehnuteľností vám poskytujeme zadarmo znalecký posudok a preplatenie katastru. To znamená, že veľa vecí je u nás bezplatných. Máme spokojných viac ako 1000 klientov. Verím, že to je aj bránou k spolupráci s vami a verím, že čoskoro sa stretneme.